Vonku aj na internete vystupuješ ako šlapka, keď ťa niekto odsudzuje, z tvojho oka slza kvapká. Keď vychádzaš von, správaš sa ako keď sa zavrie klapka, doma sa tváriš nevinne, ako by bolela ťa lapka. Dokrútená si jak sáčok z Lidla odhodený na zemi, dúfam, že ma rada príjmeš medzi svojimi nočnými morami. Otrčanie a posielanie fotiek, prečo všetkým normálnym a múdrym nerobiť napriek? Na snepe zbieranie ohňov, to je dobrá pičovina, je to predsa platené ako robota a tvrdá drina. Na čo vám to je, čo z toho kurva máte? Radšej si za ten čas zarob na nové krátke gate. Mišo ti určite radil navštíviť vedmu, čo v budúcnosti a či vlasy ti rednú, keby sa dozvieš pravdu, ako to v budúcnosti vypadá, okamžite ťa samovražda v mysli napadá. Nikto ti nechceme zle, každý chce len poradiť, že by si mohla so svojím v úvodzovkách životom niečo urobiť. Take care of yourself, my darling.